Zrazu pozriem písmo, ale však karta bola zablokovaná. No, Doriti. Happy birthday to you! Odchádzame. Papa, bytík, ready to go. Už ideme na kontrolu. A ideme na to. Čaute ľudia. Máme update. Už sme konečne za kontrolou. A potrebujem, aby mi Nika povedala jej príbeh dneška, lebo ešte sme ani nevyšli a ona, prosím pekne, čo si riešila? No, išli sme, že ideme už na kontrolu, ne? Logicky. A zrazu pozriem SMS, ale však karta bola zablokovaná. A ja, no Doriti. Tak som volala tete, čo sa deje. Najprv som mi povedala, že nie je karta zablokovaná, ale že... Čo som povedala? Úplne niečo iné som mi povedala, potom som si prečítala správu poriadne. Či zablokovali účet. Hej, potom som si prečítala správu normálne. A že karta zablokovaná, že Doriti, však čo? Ona mi hovorí, že či som platila niečo o polnoci, ja hovorím nič, iba ty nie som poslala peniaze, akože ona mi tam vymenovala niečo a ja hovorím, že to čo je, to som akože netušila, že čo je. No. Ano, takže máme tu zábavu. Mám zablokovanú kartu, príde mi nová karta, keď budem preč. A chvála Bohu, že tú kartu som si vedela dať do Apple Pay. Takže tak, a potom prosím pekne, boli sme si kúpiť kávičku. Pozrite, aké šerblíky sme si kúpili na spanie, ale bude to dobré. A Nika ide svoju šnúru. Ide od rána. Ja som si išla kúpiť kávu, išla som dať peniaze, že Tina hovorí, isto poje doplatiť kartou, dám tam peniaze, hovno išla doplatiť kartou, moja vajska nie je aktivovaná, čiže museli sme dať Tininu vajsku a ešte peniaze tam nechal pri nemecky. Takže sme im prispeli automatu euro. A potom Nika povedala, nech jej odložím kávu, aby jej vyschla. Takže čakáme, kým vyschne. Povedala, že skoro ma zavrela skriňa a boli to dvere. Tak ďalšie updaty budú, dúfam, už z lietadla a potom z Abu Dhabi, keďže nám meška let, tam už sú lietadielka. No a tu je vlastne naše jedlo, ktoré sme mali pri prvom lete do Abu Dhabi a za chvíľočku uvidíte naše úžasné smejateľné svetlá a to je asi tak všetko, čo vám môžem ukázať, keďže sme meškali, takže sme sa rýchlo ponáhľali na prestup na ďalšie lietadlo. Toto už je vlastne v ďalšom lietadle. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Oh my god, what is this? Yay! Čauk ľudí, my sme sa práve random ocitli pri Sultánovom paláci. Tamto za nami. Say hi! Hello! Vodu. Krásne nám leje všade. Komač rain. Ideme žrať. The next morning. Pozrite sa na tie vecká, aký fotu majú. Ladies and gentlemen.
pýtam vás na letisku, možno sa pýtate, že prečo som tu sama. Ja vám veľmi rada odpoviem. Lebo čakám na svoj let. Prečo? Vysvetlím. Mala som dnes letieť aj s kamošmi do Hanoja. Lenže ja debil som si objednávala víza 9. mája. A ešte stále dnes ráno neboli potvrdená. Takže som aj s pomocou mojich kamošov našla stránku, kde sa tieto víza dajú speed-upnúť. A vďaka tomu tu vlastne sedím teraz a čakám na let, ktorý bude večer. Lebo teda víza už konečne mám ich vytlačené, všetko je ready, kúpila som si novú letenku a teda už len čakám na odlet, aby som sa stretla s kamošmi už v Hanoji, kde dnes ideme vlastne nočným autobusom do Sapy. Takže všetko je to také LPT, ale chvála Bohu nejako sa to podarilo vybaviť, ale teda chcela by som vám povedať svoje veci, že keď si vybavujete e-víza napríklad do Vietnamu, treba to určite robiť skôr. Ja som si nechala, pretože nepočítajú tam víkendy ani sviatky a keď sa aplikujete na tie víza, tak vlastne vám to zoberie čas, ktorý je vo Vietname, takže treba si dávať aj na to pozor a to vám nikto nepovie. A takisto je dobré robiť si tie víza do 10. rána vietnamského času, lebo vtedy máte väčšiu šancu, že to príde oveľa skôr, ako keď to robíte po tej 10. hodine. Takže poučte sa z mojich chýb, ale teda dobre to dopadlo a budem vás updateovať už z Hanoja s kamošmi, dúfajme, takže držte mi palce.